Na tú situáciu nikdy nezabudnem. Som vošla do tej triedy, prečítala som si v angličtine zadanie, čo mám robiť a vôbec som ho nerozumela. Bolo tam niekoľko slov, ktoré som v živote nepočula a teraz som mala rozprávať s niekým v angličtine. Bolo to úplne trápne, nevedela som vôbec, čo mám robiť, tak som to tam pretrpela a tá bola moja v podstate prvá konverzácia v angličtine. Väčšinou, keď robím videa o tom, ako som sa naučila 9 jazykov, tak spomínam príklady skôr z tých svojich neskorších jazykov, pretože vtedy som už bola skúsenejší samouk a mala som vychytané rôzne metódy. A minulo sa ma tak niekto opýtal, že Lídia, ako si sa ty vôbec naučila po anglicky, veď o tom nič neviem. A tak ma napadlo, že by som natočila jedno takéto videjko, v ktorom vám priblížim svoju cestu za plynulou angličtinou, keďže to je v podstate dodnes môj najsilnejší cudzí jazyk, v ktorom zvyknem aj veľa prezentovať v angličtine, robiť rôzne rozhovory a používam ho tak na takej úrovni ako slovenčinu. Takže trošku vám poviem o tom, čo vlastne k tomu viedlo, aby som sa takto anglicky naučila. Na mojej ceste za plynulou angličtinou som mala také 4 etapy alebo nejaké prelomové body a prvým z nich boli školské olympiády angličtiny. Chodila som na 8-ročné gymnázium, vlastne v 11 som sa začala angličtinu učiť ako nový jazyk a už v 2. ročníku som sa veľmi odvážne, neviem prečo, prihlásila na školské kolo olympiády. A dodnes si pamätám tú triedu, do ktorej som prišla, keď bolo ústne kolo tej olympiády. A boli vlastne za mnou spolužiaci, ktorí už mali tú ústnu časť a ja som prišla a prečítala som si zadanie, že čo mám robiť. Bola to tzv. Rolová hra, kde učiteľka hrala môjho rodiča a ja som si na papieriku mala prečítať, čo mám robiť a ja som úplne spanikárila, skamenela, pretože som si uvedomila, že tomu vôbec nerozumiem, že tam je kopec slovíčok, ktoré nepoznám a že vlastne neviem, čo mám robiť. Hlavne som nepoznala výraz pocket money, čo bolo vreckové a nepochopila som to zadanie, že ja som vlastne žiak, študent, ktorý si má vypýtať od svojho rodiča vyššie vreckové a má si to vyargumentovať. No úplne vám poviem, to bolo tak trápny okamih. Tí spolužiaci za mnou ma všetci počuli, takže o to trápnejšie mi to bolo. Učiteľka sa usmievala, skúšala niečo hovoriť, ale ja som skoro zo seba nič nedostala. Ja som to tam úplne že pretrpela v tichu. Niečo som možno sem tam nejakú polvetíčku zosmolila, ale teda bola to úplne katastrofa. A samozrejme nečudo, pretože som bola úplný začiatočník a v duchu som si tak nadávala, že na čo som sa hlásila po roku a 2 mesiacoch angličtiny v škole na takúto olympiádu. V skutočnosti bol ale tento zážitok veľmi užitočný pre mňa, pretože som v tých 12 rokoch pochopila, že to, že ja mám jednotku z angličtiny na vysvedčení, neznamená, že ten jazyk ovládam, že jednoducho mám ešte veľa pred sebou a tým pádom ma to namotivovalo chcieť sa zlepšiť v tom jazyku rýchlejšie, ako sme šli v škole, aby som mohla konkurovať tým starším spolužiakom. Takže vtedy som sa odhodlala, že budem pokračovať vlastne v tom učení, ako keby trošku rýchlejšie. Od učiteľky som si vypýtala kazety s nahrávkami tej učebnice, ktorú sme používali. Skopírovala som si ich, doma som si ich púšťala, robila som si posluchové cvičenia, čítala som texty, v slovníku som si hľadala slovíčka a snažila som sa aj cez tú gramatiku nejako prelúskať. Bolo to dosť náročné, pretože tie učebnice vôbec neboli robené pre samoukov, boli myslené na výučbu s učiteľom v škole, ale pomohlo mi to, pretože som začínala naberať trošku viac slovnej zásoby a mala som viac kontaktu s tou angličtinou. Takže práve tie olympiády boli takým podnetom pre mňa, aby som na tej angličtine robila viac ako len v škole. A dodnes si na túto scénku spomeniem vždy, keď mi niekto povie, že mal rozhovor s native speakerom a že úplne zamrzol a cítil sa trápne, pretože ja veľmi dobre viem, aký pocit to je. Fakt som si to odvtedy zapamätala na celý život. Druhým prelomom v mojom učení sa angličtiny bol Harry Potter, prosím pekne. Pamätám si zase ten deň, keď som vošla do triedy a cez prestávku som videla spolužiačku Heniu, ako číta Harryho Pottera v angličtine. A skoro som odpadla, pretože my sme boli vtedy iba tretiaci na tom 8-ročnom gymnáziu, mali sme za sebou 3 roky angličtiny a ona to čítala proste úplne v pohode, listovala si v tom a ja úplne som sa jej pýtala, že Heňa, tomu rozumieš? Veď to je originál kniha. A ona, že jasné, v pohodičke, na začiatku to bolo horšie, ale čím viac čítam, tým je to plynulejšie a veľa slov si tam viem domyslieť, takže je to už úplná pohodka. A ja sa priznám, že som jej to na začiatku až trošku neverila. Až tak skepticky som sa na to pozerala, že určite, že nedoniesla to len tak, aby s tým zamachrovala alebo niečo podobné, lebo som bola presvedčená, že veď Heňa má horšie známky z angličtiny ako ja, tak ako to, že ona môže čítať anglické knihy a ja ich nečítam. A toto bol super podnet, pretože ja si hovorím, keď ona môže čítať, tak prečo by nie ja? Tak som si ešte tú sobotu išla kúpiť
Harryho Pottera. Konkrétne to bola tretia kniha, Prisoner of Azkaban, a úplne som si ju niesla domov ako taký svätý grál, že wow, že anglická učebnica, ja to idem skúsiť čítať a už som to tak otvorila nenápadne, ja skúšala som a tým, že som si vybrala knižku, ktorú som veľmi dobre poznala, lebo som ju mala načítanú v slovenčine a mala som k nej veľmi pozitívny vzťah, tak to bol veľmi dobrý výber, pretože ja som naozaj tomu textu rozumela, aj keď tam bolo hrozne veľa slov, ktoré som v živote predtým nevidela. Domýšľala som si a čítala som vlastne tú knižku plne s nadšením, aj keď som na začiatku veľa nerozumela, tak sa to naozaj postupne zlepšovalo, presne ako Heňa tvrdila. A ja som asi za 3 týždne tú knižku celú prečítala. A to najkrajšie pre mňa bolo, že ja som sa dokázala vlastne cez tú knihu preniesť do sveta Harryho Pottera. Že mi to prenieslo tú emóciu. Že som sa jednoducho smiala s Harrym, Ronom, Hermionou na vtipkoch a nenávidela som Dursleyovcov a Malfoya a chcela som študovať na Rockforte. Hej, že tam bola naozaj tá emócia, ktorú má človek pri čítaní knihy v jazyku, ktorému rozumie. A ja napriek tomu, že tam bolo kopec slov, ktoré som nerozumela, tak som sa dostala do takého stavu, že som si ich proste domýšľala a precítila som to. A to bol naozaj krásny zážitok pre mňa a pochopila som, že dokážeme čítať knihy, keď máme nejaký pozitívny vzťah k tomu, keď nás to baví, aj keď je tam veľa neznámych slov. A odvtedy som začala čítať naozaj masívne anglické knižky. Na začiatku som si vyberala také, ktoré som už niekedy čítala, ale veľmi skoro som prešla aj k úplne neznámym románom. Čokoľvek som dokázala nájsť v školskej knižnici alebo sa nejako ku mne dostalo. A takto som si začala veľmi výrazne zlepšovať slovnú zásobu. Vypisovala som si stade slovíčka a aby som chápala aj gramatiku, ktorá sa tam opakovala, tak som si začala robiť aj rôzne cvičenia na gramatiku, rôzne učebnice, cvičebnice, aby som jednoducho ten jazyk čo najlepšie spoznala. Tretí prelom nastal vtedy, keď som zistila na ďalších kolách anglickej olympiády, lebo som vlastne študovala na to, učila sa a dostávala som sa aj na krajské a dokonca celoštátne kolo, ale zistila som, že mám veľkú medzeru v porozumení a taktiež v rozprávaní. Že síce tým čítaním kníh som nabrala kopec slovnej zásoby, aj gramatiku som mala ako tak zvládnutú, ale nevedela som sa až tak vyjadriť. A všimla som si, že práve na tej celoštátnej olympiáde, kde som raz dopadla ako druhá, tak vždy predo mnou bol niekto, kto mal letné tábory s Američanmi, alebo bežne počas školského roka mal konverzácie s native speakermi. A ja som im vtedy strašne závidela. Oni boli väčšinou z väčších miest a ja som bola z Partizánskeho a fakt vtedy v tom období neboli také možnosti, neviem o ničom, že kde by sa dalo takto cvičiť rozprávanie s niekým. Veľmi som im závidela, že ja chcem takto sa rozprávať s niekým, ale no, skrátka nedalo sa. Tak som si vymyslela, že sa budem rozprávať sama so sebou. A tak som vlastne úplne intuitívne prišla na metódu self-talk, ktorú som neskôr zistila, že používajú polygloti po celom svete. A ja som ju v podstate z núdze si vymyslela, pretože som vedela, že musím si narozprávať, aby som potom na tej olympiáde vedela aj ja niečo sebavedome povedať, aby sa mi nestalo vtedy prvýkrát, že zosmolujem nejaké vety v angličtine. Tak som si začala cvičiť vlastne tvorenie príbehov. Vystrihovala, vytlačila som si všelijaké takéto náhodne kombinované obrázky, alebo som si potom vytlačila z časopisov, respektíve vystrihla z časopisov rôzne obrázky a tvorila som si k ním tzv. Picture story. To znamená príbeh, v ktorom sa niečo udeje a ja vlastne na základe jedného obrázku, niečo takéhoto, poviem príbeh, že kto to je, čo to je, prečo, aké sú tam emócie, čo sa stalo. Začala som si proste vymýšľať. A toto bolo výborné cvičenie, pretože som zisťovala, aké slová neviem, vyhľadávala som si ich, pýtala som sa treba aj pani učiteľky, že ako sa niečo povie a tak. Jednoducho zisťovala som, kde mám tie medzery a postupne som si ich doplňala. Hlavne som si ale narozprávala hodiny a tým som vlastne precvičila tú angličtinu práve v tom najdôležitejšom a to je rozprávanie. Neskôr sa mi podarilo dostať do kontaktu aj s jedným Američanom, ktorý učil v Partizánskom deti na základných a stredných školách a pomáhala som mu vlastne na hodinách učiť úplne malinké deti, prváčikov, druháčikov, základné veci v angličtine a za odmenu, za to učenie sme mávali taký konverzačný klub s ním v piatok. To bolo tiež veľmi zaujímavá lekcia, pretože tam boli študenti, všetci boli starší odo mňa a boli o mnoho lepší v angličtine, takže na začiatku to boli opäť tie trápne pocity, kde nerozumiem, nechytám sa, ale pomaličky postupne sa cez to dostávam. Piatok za piatkom sa to pomaly zlepšovalo a zase pamätám si stade niekoľko takých situácií, že napríklad Ed, ten náš učiteľ, sa spýtal, chcel zistiť, že kto z nás bol najďalej z Partizánskeho. Tak prvú otázku položil, že zdvihnite ruku, ak ste už boli za hranicami Partizánskeho. A teraz všetci zdvihli ruku
A ja nič, lebo som nerozumela tej otázke. Tak sa všetci zasmiali, že haha, Lidka nikdy nebola za hranicami svojho mesta. A tie práve takéto akože trápne pocity, že okej, smejú sami, lebo neviem, ma hnali k tomu, že okej, ale na budúce už budem rozumieť, tak ja si to napočúvam, ja si to naštudujem. A naozaj som chodila na tie hodiny a postupne som nasávala ten posluch, práve to počúvanie, to, čo mi chýbalo, keď som si iba čítala knižky a robila gramatiku. A zároveň som cvičila aj to rozprávanie, že postupne som sa viac a viac zapájala do tých diskusí, až som si to naozaj zlepšila na takú plynulú úroveň a už keď som išla na maturitu, tak už som rozprávala v angličtine úplne bez problémov. Práve týmto to bol prelom v mojej angličtine číslo 3, pretože som začala masívne veľa rozprávať a zistila som, že naozaj jediná cesta, ako si zlepšiť rozprávanie, je veľa hodín si narozprávať. Nedalo sa to vykryť žiadnym počtom kníh ani gramatických cvičení. Je to jednoducho činnosť, ktorú musíme robiť. Ja som sa mimochodom mnoho slov musela ako keby preučiť na novo, pretože som zistila, že tým, že som ich spoznala len v knihe, tak som si veľakrát nepozerala, ako sa vyslovujú. Naučila som sa ich zle a potom som ich nevedela rozoznať, keď ich povedal nejaký native speaker v bežnej reči. Napríklad také slovička ako beginning alebo development. Tým, že tam je prízvuk nie na prvej slabike, ako som si ja myslela, ale na druhej, tak ja som to naozaj nevedela zachytiť, keď to niekto povedal. Hej? Alebo keď som to ja povedala, tak mi ten Američan nerozumel. A takto som vlastne postupne zisťovala, že aha, pozor, toto slovíčko som sa zle naučila, to si treba napraviť a vlastne vylepšovala som si postupne aj tie chyby, ktoré som si osvojila dovtedy. V každom prípade overilo sa mi staré známe heslo, že ak si najmudrejší človek v miestnosti, tak si v nesprávnej miestnosti. Takže ja som jednoznačne bola v správnej miestnosti, keď som mala všetkých spolužiakov na tom konverzačnom klube, starších ako ja, lepších v angličtine a mohla som sa učiť aj od nich. No a posledný prelom v mojom učení sa angličtiny bol už potom na vysokej škole, kde som sa opäť zameriavala hlavne na rozprávanie, pretože tých hodín na rozprávanie angličtiny nikdy nie je dosť. A ja som sa dostala do dvoch takých medzinárodných komunít. Jedna sa volá Erasmus Student Network a druhá je Couchsurfing. A tam som sa stretávala s cudzincami, kde som vlastne tú angličtinu už začala používať nie preto, aby som sa ju učila, ale ako nástroj na komunikáciu. A to bolo nádherné obdobie, na ktoré veľmi rada spomínam. Ako erasmáčka, vlastne ako badička som mala na starosti nejakých zahraničných študentov, s ktorými som sa stretla napríklad na letisku, išla som ich ubytovať na intrak, potom som s nimi išla von, ukázala im Bratislavu, vysvetlila, ako funguje študijný systém a toto boli hodiny a hodiny konverzácie, ktoré som si zabezpečila úplne zadarmo. A rovnako potom s Couchsurfingom to boli také stretnutia v Bratislave, kde chodili cestovatelia z celého sveta každý pondelok. Ja som tam každý jeden pondelok bola, s každým som sa porozprávala, s niektorými som sa potom dohodla, že im ukážem mesto. Ponúkla som sa im vlastne, že budem takým sprievodcom. A to boli ďalšie hodiny a hodiny angličtiny, ktoré som si narozprávala. A tým som nadobudla takú úplne inú samozrejmosť v tom vyjadrovaní a takú sebaistotu a plynulosť. Pamätám si, že som sa vtedy stretla s jedným kamarátom, Britom, vlastne po roku. Medzi tým som veľa vlastne bola v kontakte aj s Erasmákmi, aj s couchsurfermi a on bol úplne prekvapený, že wow, Lídia, že ty si brutálne zlepšila angličtinu, čo si robila, išla si niekde na kurz alebo bola si v zahraničí. A ja, že nie, proste iba sa rozprávam túto s cudzincami a cvičím si to. A práve vďaka tomuto feedbacku som si uvedomila, že ako veľmi ma to posunulo. Tým, že som mala vtedy, ja neviem, aj 3, 5, 10 hodín konverzácie týždenne úplne zadarmo, lebo som si tak zariadila ten život, aby to bolo pre mňa samozrejme a bolo to moje hobby. Jednoducho som takto v angličtine rada trávila čas. Takže takáto bola v podstate moja cesta za plynulou angličtinou a ako asi vidíte, tak naozaj ten základ zo školy tam nejaký bol, ale povedala by som, že to bolo možno 10% toho, čo ja som venovala angličtine, pretože 90% boli všetky tie knižky, gramatické cvičenia, rozhovory sama so sebou, rozhovory s Edom, čítanie kníh, jednoducho všetok možný kontakt s angličtinou, ktorý som si dokázala zabezpečiť. A pochopila som takto 5 základných poučení, ktoré som potom neskôr využila aj pri svojich ďalších jazykoch. Poprvé, sami sa dokážeme v jazyku veľmi výrazne posunúť. A vôbec nevadí, že človek má menej hodín v škole alebo nemá možnosti učenia sa v škole. My si tým intenzívnym kontaktom s jazykom, ktorý nás baví, dokážeme naozaj vykompenzovať všetky takéto možnosti alebo nemožnosti. A vidíte, že aj keď je človek z malého mesta pred dobou internetu, tak si jednoducho dokáže tú angličtinu nejako zabezpečiť aj iným spôsobom. Po druhé,
Čítanie je veľmi účinný spôsob naberania slovnej zásoby a takého spoznávania toho jazyka. Ja som vtedy nemala veľmi možnosti sledovať nejaké filmy, seriály, dnes sa to už dá krásne kombinovať, ale práve knižky boli pre mňa takou vstupnou bránou do spoznania jazyka a preto k tomu mám dodnes veľmi blízko a veľmi to odporúčam aj našim fanúšikom a klientom. Je tam hlavne dôležité nenechať sa odradiť od toho, keď otvoríme prvú stranu a je tam kopec neznámych slov. Netreba si ich všetky počiarkovať a vyhľadávať v slovníku, ale čítať ďalej, dostať sa do takého flowu a človek si potom naozaj veľa slov dokáže domyslieť. Tretia vec, ktorú som sa naučila, je, že jediný spôsob, ako vieme sa naučiť rozprávať, je veľa rozprávať. Toto ma možno nepočujete hovoriť prvýkrát, pretože to opakujem vo svojich videách často. Je to pomerne jednoduché, zjavné, ale veľa ľudí si to neuvedomuje a myslí si, že práve tým, že sa bude z nejakej aplikácie učiť, tak budú vedieť rozprávať, ale tie dve činnosti spolu nič nemajú. A ja som sa zlepšila v rozprávaní až vtedy, keď som si začala sama pre seba rozprávať príbehy, alebo som sa rozprávala potom s Američanom, prípadne s cudzincami. Štvrtá vec, ktorú som sa naučila, je, že je veľmi vhodné mať spolužiakov alebo okolo seba ľudí, ktorí sú lepší v jazyku ako ja, pretože nás to motivuje, ťahá a vôbec nevadí, ak sme tí najslabší v skupine, ak sa cítime trápne, ak možno nás aj vysmievajú za to, že sme niečo nerozumeli, pretože všetko je to o tom, ako sa my nastavíme. Ja som sa v tých situáciách nastavila, že OK, tak ale na budúce to dám, na budúce budem viac rozumieť a idem preto za ten rok veľa urobiť, aby som sa tam naozaj dopracovala. Takže môže to byť aj pozitívna motivácia. No a piata, posledná vec, ktorú som sa naučila, je, že pokiaľ nás to učenie baví, tak s ním dokážeme stráviť obrovské množstvo hodín a vôbec to pritom nemusíme brať ako, že toto je učenie a musím si na to vyčleniť čas a musím sa tomu nejako nútiť, ale práve tým, že som si vybrala materiály, ktoré ma bavili, že som si robila príbehy, vlastne nejaké zábavné, vymýšľala som si vlastné príbehy na základe obrázkov, alebo že som čítala Harryho Pottera, moju obľúbenú knižku, a že som sa rozprávala s ľuďmi na témy, ktoré som ja chcela, tým som si vedela zabezpečiť úžasné hodiny kontaktu s jazykom a práve toto ma posunulo v tej angličtine najviac. Takže dostávam sa k môjmu prvému pilieru učenia jazykového mentoringu a to je zábava a tá naozaj v tom učení vždy musí byť. Ak neviete, o akých 4 pilieroch efektívneho učenia sa jazykov hovorím, tak si určite nenechajte ujsť toto videjko, v ktorom vám ich približujem na konkrétnych príkladoch. A je to v podstate taký zaručený recept, ako sa dokážete naučiť akýkoľvek cudzí jazyk na plynulú úroveň. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca. Nezabudnite dať páči sa mi tomuto kanálu, ak chcete odoberať aj ďalšie videá a ja sa na vás teším v nejakom ďalšom.